Čaute ľudia, vítame vás pri dnešnom videu. V dnešnom videu budeme... Tak Sebastian trochu zasekol. Dneska budeme robiť reakciu na prestupy na Flashcore a takisto si aj pozrieme, ako hralo Slovensko na kvalifikácii majstrovstiev sveta. Nie, Brawl Stars, pardon. Dobre, ideme sa pozrieť na prestupy. On si dal ráno japučino, takže... Sa neozývaj. Dobre, určite aj dáte like a odber, pretože do konca roka chceme dať 100 odoberateľov, takže je to nový kanál, takže... Áno. Tak určite ma môžete poznať už aj z kanála Molitan. Takisto aj Sebastian tam zo mnou natáča videa, no a my sme si urobili aj teraz... tam dajte odber. A určite tam dajte odber. Dobre, ideme prv na Real Madrid a dáme prestupy. Takže, príchody hráčov. Ako vidí... Začneme od spoda, kto im What the fuck? Prečo tu nie sú, že... Prečo tu nie je taký... Počkaj. Tu... Ľudia... Prečo tu nie je tento Huysen? Alebo som len slepý? Že tu nie je Huysen? Počkaj, nie fakt. Aj teraz fakt. Proste pozrieme sa tu na. Takže do Real Madrid ako prvý hráč prestúpil Dean Huysen z Bournemouthu za 59 miliónov. Mladý talent na stoper, no. Potom kúpili, potom je tu mladý Mastantuano, ktorý... Ešte väčší talent, dá sa povedať. Prišiel z River Plateu za 45 miliónov. Čo hovoríš na ten prestup? Dačo neuveriteľné. No, je to tak. Jak si to povedal? Neuveriteľné. Potom je tu Alvaro Carreras z Benfiky za 50 miliónov. Čo na to hovoríš? Tiež dobrý prestup, podľa mňa. Je veľmi rýchly. Taký útočnejší typ. Ja keď som pozeral Real Madrid a Mallorca, tak vážne tam robil veľmi dobré akcie. No a ešte jeden hráč a to je Trent Alexander-Arnold. Ako voľný hráč. Za 10 miliónov prestúpil, čo tu japuješ. Ale aj tak mu končila zmluva. Ako tak som to myslel. Prestúpil za... Áno, dobrý prestup, ale trochu kontroverzný u Liverpoolu, pretože sme mohli vidieť, že v poslednej sezóne jeho za Liverpool, tak fanúšici ho totálne drvili aj na štadióne. Takže neúctili si ho veľmi a podľa mňa hral veľmi dobre v Liverpoole. To je všetko zo prestupov. Samozrejme prestúpil Modrič do AC Milana. Ale tam bude hrať určite v základe. My si povieme iba príchody. Takže teraz ideme na Barcelonu. Takisto. Nekúpila veľmi veľa hráčov až tak. Ale na hosťovanie prišiel samozrejme Rashford. Tu na to vidíte na hosťovanie z Manchester United. Inigo Martinez, čo som bol veľmi prekvapený, že odišiel zadarmo do Al Nassr. Čo na to hovoríš? No čo hrozné. On mohol hrať kľudne v základu ešte, by im tam mohol pohrať, ale radšej ho predali za... Určite, keby som sa teraz pýtal barcelonských fanúšikov, kľudne mi napíšte, kto tu je barcelonský fanúšik, tak podľa mňa dá mi za pravdu, že bol minulé sezóne jeden z najlepších stoperov, aj keď má 34 rokov. A teraz musíme si povedať pravdu, a Nassr už má celkom dobrý tým, sa dá povedať. Hej no. Ale tam Saudská Arábia, to sú srači. Dobre, potom ešte Barca kúpila za 25 milióna nadejného talenta Ronnyho Bargiho. Zaujímavý talent. A ešte... To je všetko. Juan Garcia. No, Juan Garcia, to je... Kde bol? Ja som slepý. Tu je, za 25 miliónov. Vyzerá, že bude chytať v základe. Nie, že vyzerá, ale určite. Lebo na čo by ho kupovali? Ter Stegen je starý. No, Ter Stegen asi veľmi neúctil. Nový dedeček. Dobre, ďalší tím. Dáme Paríž. Oni tiež nemali také... Donnarumu predali do City. No, hej. Im vychytal Champions League a oni ho predajú. Hej, nie. Bolo dosť divné. Takže, samozrejme Paríž kúpili Chevaliera, Lucasa z Lille za 40 miliónov, veľmi nadejný talent v bráne. No a takisto aj Ilia Zabarny z Bournemouthu.
Čo na to hovorí, že Bournemouth tak vypredali skoro celý tým? Nie, je to veľmi čudné, ale možno vedia, čo robia. Pretože aj Kerkez prestúpil do Liverpoolu a majú kopec miliónov a neviem, prečo nič nenakúpili skoro. Viem, že tam ešte Frimponga a Virca, Ekitikeho. No, Liverpool, ja že Bournemouth hovoríš. Dobre, potom odchody. Milan Škriňar. Áno. Milan Škriňar prestúpil do Fenerbahče za 7 miliónov. To už je taký, že flop. Asensio do Fenerbahče, ty Turci. Bol úplne dobrý v Intere Milan. A nemal prestúpiť do Paríža. Gianluigi Donnarumma prestúpil do Man City za 30 miliónov, čo je podľa mňa totálna krádež. Áno. Podľa mňa za ňou by mali pýtať aj 100 miliónov, pretože... Možno kľudne aj viac. Veď im aj vychytal celú Ligu majstrov, podľa mňa. Hej. Potom Randall Colomani na hosťane do Tottenhamu. To ma osobne prekvapilo, teba. Tiež. No a Kimpembe do Kataru, to až teraz vidím. Tam asi nič nevyhrá, ako poznáme Tottenham. A keď vyhrali tú Európsku ligu, tak sa tešili, ako keby vyhrali majstrovstvá sveta zo Champions League dokopy. Hej, aha, myslíš teraz toho? Koho si myslel? GG. Kolomuanio. Áno. Ale ja som hovoril o Kimpembem, že prestúpi do Kataru. No ja som ešte predtým to chcel. No, dobre. Trochu nezhody. Nie, dobre. Už teraz vážne. Potom, teraz sme sa presunuli do Liverpoolu. Jeremy Frimpong prestúpil z Leverkusenu do Liverpoolu. Dobrý prestup. Áno, veľmi dobrý prestup, za 40 miliónov. Potom Kvancak samozrejme odišiel zase do Leverkusenu z Liverpoolu za slušné prachy, 35 miliónov. Potom najdražší prestup, ak sa nemýlim. Áno. A je to kto? Isák. No dobré, ale ešte Florian Wirtz. Ja, ty kokos, Izak ešte drahší bol. No. Neviem, skade Liverpool nabrali tie peniaze, ale dobre. Čo to japuješ? Si dal japučino? Dobre, Florian Wirtz samozrejme za 125 miliónov, neuveriteľná posiela do Liverpoolu. Potom Kerkez, jeho sme už spomínali. No a tu ani sa o tom nebudeme baviť. Hugo Ekitike. Mne to vždycky ide cez písky proste. Môjmu trénerovi z tenisu Etikite. Za 95 miliónov za mňa. Ste videli prestup Briana Mbeuma, tak môj tréner hovoril Kinder Bueno. Ale je pravda, že aj Liverpool vypredali celkom tým, ale Luis Diaz za 70 miliónov, ja som to osobne nečakal. Ani ja. Pretože Luis Diaz podľa mňa minulej sezóne bol jeden z najlepších hráčov, kľudne aj v Premier League. Áno. Ale prestúpil do Bayernu, možno, že sa tam bude dariť. Možno, že mu tam lepšie sadne. No, a potom za 53 miliónov, takáto majonéza do Al-Hilal. Za mňa opäť Saudská Arábia proste nabrala prachy dakade. Čo dobre, že mu dali 500 miliónov. Však šejci proste. Ani neviem, že Cimikaz išiel na hosťovanie do AS Rímu, to je zaujímavé. No a tu už máme ten brutálny prestup od Izáka. Inak chcel by som teraz podotknúť, že hrali proti Kosovu, prehrali 2-0 a mal, že 5,7 hodnotenie. A Bro z Newcastle si normálne vynútil ten prestup, pretože už nechcel hrať za Newcastle. Za mňa je to proste flop. To radšej nebudeme komentovať. Akože nie je to flop, ale za mňa je to flop. Ale však ani za neho nemohli dať toľko miliónov, 150. No to je crazy. Ani sa tak neukazoval, že by toľko za neho mali dať. No a potom ešte odišiel na hosťovanie do Aston Villa Harvey Elliott. Za mňa Liverpool robili najväčší prestup zo všetkých, nie? Určite. No a Manchester United teraz. Teraz poďme na Manchester United, môj najobľúbenejší klub, ktorému fandím. Inak toto si nevšimajte, Grimsby. Dobre, ideme na to. Takže, pôjdeme na príchody. Takže, kde sme? Nevieš, kde sme? Dobre, proste začnem ja. Mateusz Cunha prestúpil do Manchester United za astronomických 75 miliónov. A neviem, prečo kupovali Šeška a Kuňu.
Ale neviem, prečo tu není, ale proste prestúpil Mateusz Kuňa, tu na to môžete vidieť, je to tak. Potom kúpili Mbeuma za takisto 75 miliónov. No a zatiaľ vyzerá, že to je flop Benjamin Šeško, ktorý prišiel za 76 miliónov. Čo na to hovoríš? Neviem, prečo vlastne kupovali 2 roťakov a možno preto, aby jeden bol na lavičke, alebo aby hrali možno 4-2-4. Uvidíme v tejto sezóne. No Mateusz Kuňa skôr takého ofenzívneho záložníka. On hrá tak pod rotom a Šeško by mohol hrať na rote. No ale vyzerá to tak, že zatiaľ je flop veľký. Potom ešte kúpili Diego Leona. No a... To je ten Branka, nie? To nie je Branka, čo tu japuješ. No a ešte samozrejme kúpili Lamenca, ktorý... A to je ten Branka. Dobre, vidím, že on ešte nemá ani číslo na drese. Mu ešte, ty vole. Ja vám hovorím, on bude druhý Onana. Ešte väčší. No ale pozerajte, derby, Manchester City, Manchester United. Ja radšej ani ten zápas nebudem pozerať ako fanúšik. 6-0 pre City. A na záver si... Fandím Unitedu samozrejme. No jasné. A na záver si ideme pozrieť ešte Tatran Prešov prestúpili. Že je tu náš najlepší klub v Prešove. Áno. No, takže prestúpi. My sme urobili brutálny prestup, takže fakt brutál. Pavol Bajza ako vojný hráč prestúpil do Tatrana Prešov z Podbrezovej. Za mňa OK. Dobre. Potom Michal Sipľak. Za mňa každý zápas hrá fakt dobre. Áno. Možno... Sme boli pozerať na zápasy a tam je neskutočne. No a tu je ten Lukas Vočinský, či jak sa číta, ty vole. Aj dnes to Proti Slovanu nedal penáltu, kopol ju hrozne, že? Dačo hrozne. Vtedy sme boli aj na zápase a... On má permanentku. A inak, keby ste nevedeli, zranil sa a dosť na dlho, pretože zdá sa mi, že mal zlomenú nohu, alebo dačo proste má zlomené. Takže je to celkom v prdeli. No a potom je tu samozrejme Václav Míka, môj najobľúbenejší hráč Tatrana Prešov. Čo na to hovoríš? Veľmi dobré hosťovanie. Áno. Keby mali na neho aj milióny, tak... Podľa mňa aj zostane možno. A potom je tu Roman Bega z Petržalky. Za mňa každý zápas tiež hrá veľmi dobre. Áno. No a potom je tu Hendricht, ktorý ešte ani neodohral jeden zápas. Akože, vysvetli mi to. Dačo hrozné, ja mám s ním fotku. Máš s ním fotku? Vo fitku som ho stretol. Bro, chápeš? Bro chodí do fitka, akože samozrejme je to futbalista. Ale bro nehraje za Tatran Prešov. A bro sa tu fotí. Saňa zatiaľ túto sezónu je veľký flop. No, nie, však proti... Komu? Proti Komárnu dal 2 góly. Dobre, ideme ďalej. Na ktoré zápasy tam... Potom sme kúpili ešte Maxima Kučinského. On samozrejme už hral za Tatran Prešov, ale prestúpil do Liptovského Mikuláša a vrátil sa. Potom je tu Revenco, ktorý je podľa mňa veľký flop, pretože proti Trenčínu hral katastrofálne. Ja neviem, lebo ja som bol na dovolenke. Určite si pozrite jedno video na Molitana, tam vám to vysvetlíme. No a potom je tu ešte Filip Solček, ktorý na permanent zo Sparty Praha prešiel. Za mňa on hrá fakt tiež dobre. Ale určite napíšte do komentárov, že čo bude podľa vás s fotičkom. Lebo neurobil prestup do Liptovského Mikuláša. Čo vôbec poznajú. No, dobre. To je akože otázka. Dobre, určite si ho vyhľadajte. Dobre, ideme ďalej. Morim Helder za mňa... celkom flop, ale proti Trenčínu dal fakt, že pekný gól. Hej? Áno, nádherný do vinkľa. Myslel som. Potom Sigeu, jeho som ani ešte nevidel. Priznám sa. Buď som mal s tým Sigevom, alebo s tamtým, čo nehral ešte ani jeden zápas. GG, tak on ani nevie, s kým sa odfotil. Lebo sme nevedeli, že kto... Potom je tu Andy Masaryk z Podbrezovej, opäť ďalší raz Podbrezky. A potom je tu ešte Daniel z Balody, za mňa OK prestup, ale... Hral aj niekoľko zápasov už aj za reprezentáciu. Či ako sa to povie? Dobre, ďalší hráč je tu Patika Glebs, za mňa najlepšie meno roka. Z Watfordu, z juniorky, za mňa OK, talent. No a potom je tu Dominik Simon z Pardubic. Hral za Paris. No, tu na to môžete vidieť. Paríž.
Ale neviem, či hral v základe, podľa mňa nie, ale bol ako keby v juniorke. On hrá fakt dobre. No a čo ma prekvapilo, dobre, to ešte Nemec tu na, a čo ma prekvapilo, že Denis Potoma išiel ako voľný hráč preč. Ale on tie zápasy to dá čo rozné, ako on hral. My sme si spolu so Sebastianom, keď sme chodili na zápasy v druhej ligy, tak sme si hovorili, že on bol najlepší hráč Tatrana Prešov. Ale keď hral proti Slovanu, alebo proti takomu inému, tam hral katastrofa. V druhej lige robil samé šance. Hej. A teraz prvá liga nič. Čistý flop. A potom ešte tu je Krasniky a je tu ešte, ani neviem, že nejaký Taras Bondarenko. Bondarenko! Vladislav Krevec ukazuje tu, že prestúpil z Šachtaru, ale ukazuje mi, že je v Lokomotíve Košice. Akože, on išiel na hosťovanie, dobre. To preboha, koľko sme kúpili tých hráčov? Ďalší zápas nás čaká samozrejme v nedeľu proti Michalovciam. Áno. No a ak sa vám toto video páčilo, určite dajte like a odber. No a pre toto video to bolo všetko. áno. A uvidíme sa pri ďalšom videu a zatiaľ čau. Čau.